Tak ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dneska si ideme prejsť len tak kopčeky za barákom doslova. Ideme si prejsť pohorie Vtáčnik. Aktuálne mierime z dedinky Hradec pri Prievidzi na Veľký Gríč. Z Veľkého Gríču smer Vtáčnik a zajtra Buchlou Žarnou. Tak sa na to poďte pozrieť s nami. Samozrejme, klasik so mnou. A kapela kompletná. Lánka samozrejme tiež nesmie chýbať, tak ideme. Tak sme pod Veľkým Gríčom, ešte pol hodinku hore a prvý bod dnešnej trasy za nami. Prvý bod, Veľký Gríč za nami a hurá, smer Biela skala. Ale ako aj v tom lese, je to slnečko cítiť, pripaduje statočne. Pre predstavu, že ako je asi tak sucho. Little dusty. Sme na výhľade na Bielu skalu, ktorú môžete vidieť za mnou. Dávame si tu nejakú svačinku a ideme ďalej. Kráčame cez horlý kameň a musím uznať, že to slniečko dáva zabrať. Fuj. Tak kánie studňa nestudňujú. A je to celkom problém, pretože najbližší prameň je aj za Vtáčnikom a sme bez vody. Ale sme s pivom. Hurá. No Lenka, není vodička. Dostala sa k nám informácia, že za Vtáčnikom ten prameň tečie. Tak, rýchlo tam. Je to 2,5 kilometra, tak to sa ešte dá zvládnuť.
sme na vtáčniku, ale len tu položím batoh a iba s fľaškami zbehnem do tej studne rýchlo. Malo by to byť 500-600 metrov, takže na pohodu a potom sa vrátim rozložiť veci a tak. Voda. Naspäť na vtáčniku, hurá sa pozrieť na tie výhľady. Dobré ránko, opúšťame vtáčnik a valíme smer Kláštorská skala, potom Buchlov a Žarnov a končíme v Oslanoch dneska. Tak hurá na druhý deň. Na Rubanom vrchu schádzame z červenej značky z Ponitrianskej magistrály a kráčame ďalej po žltej smerom na Buchlov. Ale najprv zadná lúka, kde by mala byť studňa, ale nie som si istý, či bude tiesť. Takže asi to zase dneska bude znova o veľkom šetrení vodou. No tak sme na zadnej lúke a idem skontrolovať ten prameň. Nedávam tomu veľké nádeje, ale človek nikdy nevie. Možno, že ma to milo prekvapí. Tak, chvíľka napätia. No tak toto není možné. Síce slabonko, ale tečie. Super. Voda doplnená a
hurá, smer Buchlov. Hop. Buchlov za nami, teraz už len Žarnov a bohužiaľ sa nám to končí. Nepotiahneme niekam ešte jeden deň. No, do Chalmove do Kúpelov. No. Smer Žarnov. Ďalší bod, Žarnov odfajknutý. A teraz ten úmorný kopec dole zo Žarnova. To kopce dole, to je za trest normálne. Hurá! No tak sme v Oslanoch na stanici. Pohorie Vtáčnik úspešne za nami. Zhrnul by som to ako Saharu. Strašné teplo, vyschnuté pramene, úpek úplný, ale bolo krásne, krásne výhľady, čistá obloha. Čiže paráda. Keď pominiem to strašné teplo, tak bolo úžasné. Ja vám ďakujem, že ste sledovali. Teším sa pri ďalšom videu. Ahojte.